Európska únia nenápadne pod rúškom šľachetných úmyslov otvára dvierka totalitnému režimu. Režimu, v ktorom tvoju súkromnú komunikáciu na internete bude preverovať niekto cudzí. Na úvod si povieme, čo je to sloboda. V demokratickej spoločnosti sloboda znamená právo na súkromnú komunikáciu. Právo myslieť, hovoriť a nesúhlasiť bez dohľadu alebo strachu. Právo predpokladať nevinu, kým sa nepreukáže vina. Právo na bezpečnosť vašich osobných údajov. Schopnosť pochybniť moc bez toho, aby ste boli sledovaní alebo potrestaní. Čo je kontrola chatu? Iniciatíva Európskej únie Kontrola chatu je navrhované nariadenie zamerané na boj proti materiálom zobrazujúcim sexuálne zneužívanie detí. Takisto s krátkou CSAM. Oprávnilo by to orgánom, aby mohli všetky platformy na posielanie správ, fotiek či inej komunikácie, vrátane tej šifrovanej, ku skenovaniu všetkého poslaného obsahu medzi užívateľmi. V staršej verzii kontroly chatu bolo zahrnuté skenovanie úplne všetkých typov správ, teda aj textu. V novšej verzii od 1. júla 2025 sú spomínané fotky, videá a URL. V praxi to znamená, že hociakú fotku či video, ktoré pošleš a napríklad si na ňom ty, oblečený alebo aj holý, alebo aj tvoje dieťa či dieťa niekoho iného, tak to bude pozerať niekto úplne cudzí, ak to umelá inteligencia vyhodnotí ako riziko. Je to veľmi nebezpečné, pretože to siaha na slobodu občanov Európskej únie. Vyše 400 miliónov a viac ľudí. Ako to siaha na ich slobodu a práva? Strata súkromia. Každá fotografia alebo video by bolo skenované. Toto porušuje tvoje právo na súkromnú komunikáciu, ktorá je chránená právom Európskej únie článkami 7 a 8 Charty základných práv. Právne a ústavné obavy, právni poradcovia Európskej únie, výskumníci v oblasti ochrany súkromia a skupiny pre digitálne práva varujú, že zákon by mohol byť nezákonný podľa rámcov základných práv Európskej únie. Falošné obvinenia z chýb. Detekcia pomocou umelej inteligencie nie je dokonalá, ba naopak je od toho až namile vzdialená. Navrhované skenovacie nástroje generujú falošné pozitívne výsledky. Označujú nevinný obsah, ako sú rodinné fotografie, mýmy alebo snímky obrazovky, ako rizikový či protizákonný. V niektorých testoch bolo až 88% označených správ nesprávnych. Výsledok: váš účet môže byť pozastavený, vyšetrovaný alebo údajne odovzdaný polícii, aj keď ste nevinní. Oslabenie kybernetickej bezpečnosti. Ak sú četovacie aplikácie nútené vkladať zadné dvierka na skenovanie vašich údajov, hackeri, zahraničné vlády a kyberzločinci by ich mohli zneužiť. Ďalej, precedent pre hromadné sledovanie. Mohol by sa rozšíriť aj nad rámec CSAMu, vlastne čo sa týka týchto detí a ich ochrany. Dnes je to na ochranu detí ušľachtilý cieľ, ale tá istá skenovacia infraštruktúra by sa neskôr mohla použiť na monitorovanie politického disentu, protestov, materiálu chráneného autorskými právami alebo extrémizmu či dezinformácií na základe vágnych kritérií. Taktiež to má odstrašujúci vplyv na slobodu prejavu. Ľudia môžu postupovať autocenzúru. Ak viete, že všetko, čo poviete alebo odošlete, je kontrolované, môžete prestať otvorene komunikovať, hovoriť o citlivých témach alebo zdieľať osobné skúsenosti. Reálny prípad zo skutočného sveta sa už stal. V USA spoločnosť Google označila otca, ktorý poslal fotografiu opuchnutých genitálií svojho syna pediatrovi. Stratil prístup k celému svojmu účtu Google, vrátane fotografií a e-mailov a bol nahlásený polícii. Hoci išlo o legitímnu zdravotnú situáciu. V tomto prípade bola použitá technológia detekcie CSAM, podobná tej, ktorá sa navrhuje v Európskej únii. Máme teda precedens, ktorý ukazuje, že aj dobre mienené systémy môžu narušiť súkromie človeka a negatívne ovplyvniť jeho život. Teraz si dáme scenár zo života, ktorý môže
taktiež nastať, keby tento zákon prešiel. Nesprávna identifikácia nevinného súkromného obsahu. Situácia. Rodič odfotí svojho novorodenca a pošle to rodine, alebo to zálohuje do cloudovej služby, ako je iCloud, alebo fotky Google, či zálohy WhatsApp. Tento poskytovateľ cloudu by mohol dostať od Európskej únie príkaz na detekciu, aby na fotografiách skenoval známy materiál zobrazujúci sexuálne zneužívanie detí. Poskytovateľ používa detekčné nástroje založené na umelej inteligencii, ktoré sú overené, ale nie sú dokonalé, ako sme si už povedali, a môžu označiť nahotu, aj keď nevinnú, ako potenciálne zneužívanie. Ďalej je obrázok poslaný ľudskému moderátorovi na kontrolu, alebo teda preverovačovi. Čo sa môže pokaziť? Moderátor pod tlakom na rýchle spracovanie veľkého množstva údajov označí obrázok ako sám. Teda sexuálne zneužívanie detí ako. Prípad je posunutý orgánom činným v trestnom konaní. Rodičovi zaklopú na dvere, jeho zariadenia sú zabavené, môže byť dočasne oddelený od svojho dieťaťa a môže čeliť verejnej stigme. Aj keď sú neskôr prevenení a výsledok vyšetrovania je, že sú nevinní, môže to trvať aj mesiace a ten človek už má spôsobenú emocionálnu traumu, poškodenie reputácie a porušenie súkromia sú nenávratné. Spoliehať sa na umelú inteligenciu v takomto niečom vážnom je veľmi nezodpovedné, nakoľko umelá inteligencia nevie rozpoznať kontext či úmysel, s ktorým bola správa poslaná, napríklad či bolo hlásené násilie alebo konané násilie. Nevie správne ani len vyhodnotiť vek či sarkazmus. A obyčajná konverzácia, kde by človek chcel poslať fotku z nejakého rodinného zázemia alebo len nejaký vtip, tak by to mohlo mať katastrofálne následky pre obe strany, aj toho, čo to posiela, ale aj toho, čo to dostáva. A nielen chybná umelá inteligencia, ale takisto aj zaujatosť alebo chyba zo strany kontrolórov môže mať takéto odstrašujúce následky. A navyše napríklad môže nastať aj oneskorenie pri preverovaní nevinných ľudí a ľudia, alebo rodičia sú ľudia, sa môžu bať ukladať osobné rodinné fotografie online. Aktuálny stav kontroly chatu je k augustu 2025, že ešte to nie je zákonom, stále sa o nej rokuje. Momentálne tento totalitný režim podporilo 15 členských štátov, 4 to odmietli a 8 sa zatiaľ nevyjadrilo. Nadchádzajúce hlasovanie konečné stanoviska rady sa očakávajú 12. septembra 2025, po ktorom bude nasledovať hlasovanie naplánované na 14. októbra 2025. A tento zákon by sa podľa všetkého nevzťahoval na politikov, ak tomu správne chápem, takže by to boli pravidlá pre teba, ale nie pre mňa. Ako keby v politike nemohli byť pedofili. Kokos. Keď si pedofil, tak chod do politiky. Ak nechceš, aby ti Európska únia sliedila v čete ako nejaký nechutný stalker, tak chod na túto stránku, nájdeš ju v popisku, potom chod na Contact Your MPs, potom si tam stlač dôvody, prečo s tým nesúhlasíš, ja som zadal všetko. Ďalej je to tu zhrnuté, je to po anglicky, môžeš si to preložiť v translatory, alebo ti môže pomôcť ChatGPT prísť na niečo iné, keď chceš napísať dôvody, prečo s tým nesúhlasíš, prečo je to nebezpečné, prečo to možno deťom ani nepomôže, alebo pomôže to málo deťom, ale skôr ohrozí to o mnoho viac životov, alebo na čo ďalšie to môže byť zneužité. A potom tam daj pod to svoje meno a na poslednom kroku vlastne sa to pošle všetkým týmto typkom, čo sú tam a čo o nás rozhodujú. Teraz sa navrátime k tomu, čo je totalizmus. Totalizmus označuje systém myslenia alebo kontroly, ktorá sa snaží regulovať každý aspekt života, myšlienky, správanie, presvedčenia. Áno, kontrolu chatu môžeme absolútne považovať za krok k totalizmu, najmä ak ho analyzujeme cez optiku kontroly nad myšlienkami, prejavom a osobným súkromím.
Poďme si to jasne rozobrať. O čom je totalizmus? Totalizmus nie je len diktatúra. Ide o úplnú ideologickú a behaviorálnu kontrolu. Prosperuje vďaka dohľadu. Nová verzia Chat Control zavádza povinné skenovanie multimediálneho obsahu, fotky, videa, URL, čo znamená, že štátne orgány alebo ich zástupcovia môžu potenciálne sledovať veľké množstvo súkromnej komunikácie. To je forma masového dohľadu, ktorý výrazne zasahuje do súkromia používateľov. Ďalej, potlačenie nesúhlasu, nútený súhlas. Používateľ musí dať súhlas, aby mohol používať určité funkcie, napríklad posielanie obrázkov. Ak nesúhlasí, funkcie mu môžu byť zablokované. V praxi to znamená, že slobodný výber je obmedzený, pretože odmietnutie vedie k obmedzeniam, čo je forma donútenia. Ďalej, konformita myslenia a autocenzúra. Ak používatelia vedia, že ich obsah je monitorovaný, môžu začať sami seba cenzurovať, aby sa vyhli problémom. Proste nepošlú tú detskú fotku, nepošlú tú rodinnú fotku, nepošlú ten mím, nepošlú vlastne skoro žiadnu fotku či video, ktoré by ich mohlo dostať do nebezpečia. Tak vedie k jednému správaniu spôsobu komunikácie, kde sa rôznorodosť názorov a sloboda prejavu stláča. Vlastne keby sa skenovali texty, tak by to bolo ešte extrémnejšie. Trestanie za odchýlku. Obsah, ktorý by systém vyhodnotil ako nevhodný, aj keby mohol byť napríklad mylný, môže viesť k nejakým trestom alebo blokáciám používateľa. A omyl, ktorý by v tomto prípade spôsobila umelá inteligencia alebo úplne iný cudzí človek, čo ani nepozná kontext tej fotky, by vlastne niekomu spôsobil problémy. Kontrola nad komunikáciou a identitou. Monitorovanie obsahu je spojené s identifikáciou používateľov, takže ich identita a to, čo komunikujú, je pod prísnou kontrolou. To výrazne obmedzuje anonymitu a slobodu prejavu. Prečo je to nebezpečné, aj keď sú úmysly dobré? Aj keď je kontrola chatu prezentovaná ako ochrana detí, buduje infraštruktúru pre masovú digitálnu kontrolu. Normalizuje kultúru dohľadu. Zmierňuje odpor voči autoritárstvu. Ak ste nevinní, podriadte sa. Mohla by sa rozšíriť tak, aby sa zamerala na politické prejavy, koordináciu protestov, dissent atď. Totalizmus často začína ušľachtilými cieľmi, napríklad bezpečnosť, morálka, jednota. Potom potichu rozširuje svoj rozsah. Teraz sa spolu zamyslíme, ak nemôžeš odoslať správu bez toho, aby ju najprv skontroloval algoritmus, ak je možné ťa nahlásiť za nesprávne interpretované obrázky či mýmy, ak systém určuje vinu podľa chybnej analýzy, už nie si slobodným občanom, už si monitorovaným subjektom. To nie je demokracia, to je totalizmus s nálepkou na čele, že demokracia. Takže áno, kontrola chatu je krokom k totalizmu. Zatiaľ nie úplný totalizmus, ale je to jeho technologický a právny základ. Ako náhle táto infraštruktúra existuje, história ukazuje, že pre budúce vlády je veľmi ľahké ju zneužiť bez ohľadu na ich pôvodné zámery. A ak má niekto argument typu nemáš sa čoho báť, ak nič neskrývaš, je to veľmi hlúpy argument a najskôr aj ten človek je veľmi hlúpy, nakoľko to, že si chce človek ochrániť svoje práva, autonómiu či slobodu, to neznamená, že skrýva niečo podozrivé. To znamená, že má určitú hranicu, ktorú nemá nik prekročiť. Ale taktiež to môžeme obrátiť proti tej osobe a spýtať sa jej, že ak chce, aby nám niekto cudzí prezeral naše súkromné fotky, tak či je to úchylák alebo podporovač úchyláctva. A taktiež nám tá osoba môže venovať kľúče od svojho domu, aby sme mohli pravidelne chodiť prehľadávať jej dom a však keď nemá čo skrývať. Sice v tej novšej verzii sa to vzťahuje na obrázky a videá, ale ak táto osoba podporuje prehľadávanie chatov niekým cudzím a neštíti sa jej to, tak nech to dokáže a poďme vysielať všetku históriu chatov, čo má v živej televízii, budeme to live streamovať, všetky správy, čo má s rodinou, s partnermi, všetky fotky, zdravotný stav, hociaké údaje, čo tam kedy poslala alebo poslal,
Úplne všetko.